Čaute dámy a páni, pri ďalšom videjku z Reforna dnes vám ukážem najlepšiu XP mapu. Priznám sa, ja som tam expil tiež, aby som získal skin zdarma. Čiže bez zbytočných rečí, poďme sa pozrieť na to, čo to je za mapu. Číselko mapy potom, alebo číslo ostrova nechám v komentároch pripnutý, čiže môžete hľadať. To bude chcieť, takže poďme sem, mám to uložené našťastie. A tá najlepšia XP mapa, no a teraz zistí názov, že ktorá to bola, ale bola to Desert Ice Island. Takže poďme sa pozrieť, ako sa tam dá expiť. Takže zvolíme si privátnu hru a ideme na to. Takže objavíme sa na takomto kolečku, alebo tuto na takomto mieste. No a čo chceme spraviť? Takže najprv ideme tuto dole pozrieť, čo tu máme. Tu budú slepice, to vám ukážem neskôr, hej. Čo ja viem, zoberieme si bumeranga na začiatok. A musíte ísť tuto. Ten si zapnete tento vypínač a on, tí XPčka sa vám budú násobiť. Dáme Ečko. A teraz by sa to malo násobiť. Jak tu pobehujete alebo strieľate. Teraz. Potrebujeme sa dostať hentam k tej lebke. Takže. No, teraz sa ukáže moje umenie nastavanie. Čiže, takto by som to rád nejako. Funguje mi to vôbec. Takže toto nie, dáme C-čko. A B-čkom. Aj dobre, nezabudol som to ešte. Teraz potrebujeme plošinu. A ideme. Môžete držať, ono sa vám to bude takto stavať pekne. A potrebujeme sa dostať hen tej lepke, áno. Takže hen tá lepka je dôležitá, veľmi dôležitá. Takže ideme, opla, som troška zapol dole, ale potrebujeme sa dostať hen tam hore. Tuto k tejto lebke. Čiže budem potrebovať, čo budem potrebovať, idem takto troška ďalej a no, moje staviteľské umenie. A takto jej, že by ešte trocha. Jaj. No nič, tak to postavíme týmto štýlom. Takto. A tam ešte jednu. Teraz by som chcel plošinu. Plošinu a tu by som mohol, bože. No nič, dáme to takto a uvidíme, či dosiahneme na ten dosť. Čiže musíte sa dostať z toho ostrova sem pri tento nos. Tu stlačíte Ečko a dostanete sa na takéto miesto. Tu musíte spraviť, že ísť tuto do kuta. Túto pumpu alebo čo, zebereš rybu. Pleskneš to tomuto fialovému panáčikovi. Dočkáš 10 minút. A medzi tým my môžeme ísť strieľať. Tak, to sme tu a môžeme ísť strieľať slepice, hej. Tuto si nakupuješ ďalšie vymoženosti, čiže tam máme len základné najlepšie zbrane. Čiže potrebuješ, ja by som si chcel zobrať, dajme tomu, že zoberieme toto. A ideme vyplniť 10 minút, nech vám ukážeme ďalšie, čiže ukáž mi toto, náboje sú neobmedzené, samozrejme za všetko dostávať XPčka, toto si pozbíráš. A ide v štrilách šlepice. Takže tu má slepku, tak to daj dole a už tak tu to máme slepku. Tuto. Ideme sa chvíľečku zabávať. A potom sa pôjdeme pozrieť, čo robiť. Časomiera sa vám určitá aj tu ide niečo nové, čiže spravili upgrade, tá časomiera tu nebola. Čiže takto si pozbierame koníky.
Koľko mám coinov? 30, takže na vašu zbraň budem musieť postrieľať ešte veľa slípek. Kámo, to čo mám? Wow. To dlho trvá, daj mi toto. Lepice! Daj dole, pozbírame oné kojníky. Takto. Budem si tu zabávať chvílečku. Tak máme 1300 coinov, ideme si vybrať lepšiu zbraň. Čiže pôjde sem. K tejto mašinke. Zabere si kľúč. Prejdeš tuto. Ten kľúč dá sem a otvorí sa ti safe. A tu už môžeš nakupovať, čiže daj mi túto srandu. Otestujeme ju. Zabereme si šilda, otvoríme si dvere. Nie, sem som nechcel ísť. Á, fajn. Dobre. Dobre, tam som sa minule zagličoval. No, časovná hra nám beží, čiže ideme sa pozrieť. Len tam čo bude, treba ďalší krok spraviť, aby sa nám to zmnohonásobilo. Čiže toto je dobré, keď chcete získať skin zadarmo, alebo sa rýchle vyleveliť, aby ste mohli machrovať škole pred kamarátom, aký máte veľký level. Je to také dobré na pobavenie, keď nemáš čo robiť a nudí sa. Alebo v prípade na sliepkách trénovať aim. Čiže mi ho pozrieť. Ukáž, čo robí naša časomiera. A ešte pár sekundek. Picnúť, ona nám takto zatrúbi. Takže dám nejaký item. Dám mi masko, kuže. Tým kuraťom prejdete sem k tomuto pirátovi. A musieť dočkať ďalších 5 minútek. Samozrejme, vybehla nám takáto lama. Tu zoberiete a tú lamu po 5 minútach dáte tomuto panákovi. A tým pádom sa vám zmnohonásobia XP-čka, čiže a do nemoty môžete XP-ť. Čiže počkáme si ešte 5 minút, samozrejme teraz počasom ja ju nevidím, čiže to budeme musieť spraviť od oka. Ale po prípade môžeme ísť nakúpiť ešte nejaké tie XP-čka alebo nejaké to vybaveníčko. Neviem presne ako toto funguje s tými tónimi, ale tak niečo nakúpime. Teda už keď máme tie coiny nejaké. Takže za toto všetko sú XP-čka. Samozrejme, nesmiete zabudnúť stlačiť tento vypínáčik hneď ako prídete do tohto sveta, pretože sa vám to bude načítať veľmi pomaly. A jakmile ho zapnete, tak to pôjde, dá sa povedať, že celkom úplne automaticky. Ale hovorím, ja idem štrídať šlepica a ideme sa pobaviť ešte na 5 minút. Aby sme mohli tú safírovú smaragdovú lamu. A prečo mám... Nie, ja som to tam nehal. No, nevadí, nechal som tam to... Dielo fajne, ukáž? Wow, kam? Ukáž? Jú, toto som ešte neskúšal. Takéto slepica, tanec. Wow. Kam, to jaký headshot dostala. Takže ešte chvíľačku sa tu pobavíme a pôjdeme si pozrieť, čo treba spraviť ďalej. Ideme skontrolovať, či na časomiera umehla, stále môžete vidieť, že tí XP-čka sa pôjde načítajú. Takže kto by mal chuť sa zabaviť pri takejto hre, je to taká mini hra, môžete tu rýchle na XP-ť a tých ostrovov je veľa. Samozrejme, áno, videjka budú, pretože ich plánujem niektoré skúsiť, čo som ich tam pár takých videl, čo ma akože oslovili. Takže áno, budú série z týchto map. Neviem, kedy sa do toho pustím, pretože mám toho dosť roztočeného. No, ešte tu máme minútku, čiže chvíľačku sa tu pomotáme. A nám tu zase vybiehla takáto nalama. Čiže ako vidíte, XP-čka sa pekne stále načítajú. Už tam máme 84 000. Ešte si počkáme na tohto krásavca. Dáme tam lamu a XP-čka sa nám zase niekoľko násobia. Ale očkáme ešte D1, D2, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a daj sem. A dáme sem takto lamu. A XP-čka nám raketovo vyleteli na vrch. Čiže toto môžete robiť do nemoty.
Běžně na dalších 5 minut, jakých 5 minut mám zas. Abyste to mohli zopakovat, nevím. Treba to vyzkoušet každý sám. Čiže to je takzvaná mapa Dead Island, se to volá. Pokusím se najít číselko, protože momentálně ho tu teraz nevidím, ale tak uvidím. Takže ak sa ti video páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa pri ďalšom zaujímavom ostrove. Čau!